Zdravím drobných vinohradníkov a vinárov. Môj vinohrad sa momentálne nachádza vo fáze predĺžovania rastu letorastov a intenzívneho rastu všetkých orgánov viniča. Minulé 18.4.2024 som uviedol, že letorasty majú dĺžku od 8 do 25 cm. Teraz sú zhruba o 2 až 4 cm dlhšie, skôr o 2 ako minule. Rast letorastov sa v dôsledku silného ochladenia daždivého počasia spomalil a není taký enormný nárast jednotlivých letorastov. Pre niektorých vinohradníkov a vinárov bola noc z 18.4., to je zo štvrtku, na 19.4. na piatok, nocou veľmi smutnou. To preto, že teplota v túto noc na mnohých miestach klesla pod nulu a mladé výhonky na koreňoch viniča zmrzli. U nás teplota uvedenú noc zo štvrtka na piatok klesla na najnižšiu hodnotu, a to je 0,6 stupňa Celzia. Ráno 5:36 hodine. Potom už začala znova stúpať, čiže my sme mali toho roku zatiaľ šťastie. Alebo by sa dalo povedať, že Svätý Urban nás ochránil. Naše vinohrady mrzli v minulosti. Ja si pamätám na jeden taký deň, to bolo 5.5.2011. A vinohrady nám zmrzli takisto aj 26.4.2016. No a teraz si povieme, čo teraz s vinohradmi, ktoré poškodil mráz. V uvedených rokoch som sa riadil tým, čo doporučil nebohý inžinier Vaněk Gašpar, a to nasledovnými radami. Treba si uvedomiť, že uvedené poškodené výhonky po 1 až 2 dňoch vednú a usychajú. Poškodené časti letorastov zrezeme až na zdravú časť. To bolo jedno z doporučení. Ďalšie doporučenie bolo, že keď sú poškodené vrcholčeky, skrátime letorast na 3. a 4. listom od súkvetia. Jednalo by sa o dlhšie už letorasty. Tohto roku to tak není. Neboli tie letorasty také dlhé, tak táto rada nám moc nepomôže. Keď mrazy poškodili aj súkvetie, režeme na 2. až 3. púčikom. Keď sa dá, samozrejme. Celkom zmrznuté ramená odstraňujeme úplne. Dôležitá je starostlivé vypletie letorastov, ponechanie menšieho počtu letorastov, aby do zimy dobre vyzreli. To by som asi rozviedol tak, že to, čo je zdravé, ponecháme a vybereme to najlepšie, aby dobre vyzrelo do zimy, aby sme zachránili drevo a koreň pre budúce roky po takto silne zmrznutom viniči. Poškodené kríky treba dôkladne ošetriť, aby sa zachránilo aspoň čas úrody, ale najmä kry pre budúci rok. Ak sme si pri niektorých zelených letorastoch istí, aký je ich stav, robíme priečný rez cez letorast a pozorujeme kambiálne pletivo. Pokiaľ je znednuté, letorast nie je schopný ďalšieho rastu a vývoja. Tento letorast, ako som spomínal minule, som nechal tak, aby sme videli, jak to vlastne, keď je na najvyššom mieste ten letorast, jak sa tlačí dopredu. A tu si vlastne, keďže nemá možnosť, že nám to zatiaľ nezmrzlo, chvála Bohu, chcel by som predviesť, ako si kontrolujete, či ten letorast je v poriadku. Takže spravíte šikmý rez cez letorast a pozrite, keď je takýto pekný zelený, tak je v poriadku, nezmrzlo. Ale keby tu bolo hnedé také určitá časť alebo do určitej hĺbky od vrchu smerom k stredu, tak v takom prípade je zmrznutý a v takom prípade je predpoklad, že tento letorast vám odumrie. Aká je možná ochrana proti mrazu? Ochraňovať možno len pred radiačnými mrazmi. Vznikajú vyžarovaním tepla, čiže chladu. Nemôžeme ochraňovať pred advektívnymi mrazmi, prílev chladného vzduchu. Vysvetlím. Mráz spôsobený radiáciou, vyžarovaním, kedy dochádza výraznému ochladeniu vegetatívnych orgánov viniča pôdu v dôsledku radiácie. Čiže studený vzduch príde do vinohradu a v určitej výške a prenáša svoje teplo na letorasty viniča a tým z toho dôsledku tie letorasty viniča zmrzajú. Toto býva zvyčajne krátkodobé, ale v určitom krátkom úseku.
teplota poklesne povedzme na minus 1-3 stupne Celzia. V takomto prípade vieme tieto letorasty určitými metódami ochrániť. Mráz spôsobený advekciou meteorológie je advekcia prenos tepla vo vlhkosti prúdení vzduchu, je príliv teplého alebo studeného vzduchu či suchého vzduchu. Advekcia môže byť v prízemnej vrstve alebo vyšších vrstvách atmosféry. Preto proti tomuto mrazu sa nedá obrániť, lebo táto advekcia to príde v taký frontálny systém, veľké množstvo vzduchu studeného, na dlhšiu dobu, ktorá spôsobí to, že nám letorasty zmrznú. Není to len krátkodobý úsek, ale je to povedzme, že aj pol dňa. Takže toto je rozdiel medzi týmito mrazmi. Pri takomto dlhodobom pôsobení mrazu nedokážeme vinič ochrániť pred poškodením. Pred poškodením jarným mrazom tohto roku bolo možné vinohrady ochrániť, pretože mráz nebol podľa mňa spôsobený advekciou, prúdením studeného vzduchu pri prízemnej vrstve, ale krátkodobým vyžarovaním a ochladením vegetatívnych orgánov viniča. Toto je môj neodborný názor, nie som odborník v tejto oblasti. Vychádzam z údajov aplikácie Winlink, ktorú používam a tá v kritickú noc 18.4. na 19.4.2024 mi jasne zachytila v našom vinohrade postupný pokles teploty od polnoci zhruba z 8 stupňov Celzia do rána do 5:36 hodiny, kedy teplota klesla na najnižšiu hodnotu, to je 0,6 stupňa Celzia. Následne po krátkom úseku, ktorý zotrvala na hodnote 0,6 stupňa Celzia, veľmi rýchlo teplota vstúpala a o 11. hodine 19.4.2024 už bolo 14 stupňov Celzia. Tu by som uviedol, že v tom období, keďže to sledujem, by som mohol pomocou nasledujúcich metód, ktoré spomeniem, vinohrad zachrániť. Bolo by potrebné pred 5. prísť do vinohradu a zaplikovať niektorých z týchto vecí, ktoré by sa dali týmto radiačnému mrazu zabrániť a mohol by sa vinohrad zachrániť. V našom prípade, v našom vinohrade to nebolo treba, pretože teplota neišla do záporných hodnôt a vinič nezmrzol. Ale dalo by sa použiť, kebyže teplota klesá ešte nižšie, zadymovanie. Zadymovanie pomocou rôznych organických látok. To by sa realizovalo tak, že by som do vinohrade na viaceré miesta dal nejakú plechenú nádobu. Do tej plechernej nádoby by som dal i organický materiál, ktorý by vytváral dym a celú vinicu by som zahalil do takéhoto dymu. Je to veľmi zložité toto zadymovanie, pretože vetor sa môže rôznym smerom otáčať, čiže musel by som tie nádoby s tým organickým materiálom alebo dymovnicami mať na viacerých miestach. A podľa toho, jak to tu prebehlo, tak by stačilo asi pol hodinu držať tú zadymenú clonu vo vinohrade. Ďalším takým známym a najviac používaným, hlavne medzi ovocinármi, je zohrievanie okolitého vzduchu spaľovaním horľavého materiálu. Najmä sú hlavne tie protimrazové sviečky. Jedna taká 4,5 kg sviečka stojí cirka 20 €. Ja by som ich do mojej vinici potreboval cirka 20 kusov. Takže to je hodnota 400 €. Ja by som do každého druhého radu dal, by som dal po 5 sviečok a zapálil ich, povedzme, že pred 5. a držal by som to do tej 7 hodiny, čiže 2 hodiny a tak by som tú teplotu vzduchu ohrial a mohol by som tým zachrániť značnú časť vinohradu pred zmrznutím v tomto prípade. Samozrejme, to je do teploty takej maximálne do minus 3 stupňov Celzia. Pri nižších teplotách nepomôže nič. Ďalším takým významným pomocníkom v takomto prípade je rozmiešanie vzdušných vrstiev vo vinohrade ventilátormi. Niekto povie, kde zoberiem do vinici ventilátor. Už existujú dosť veľké drony a niektorí ľudia ich majú, používajú ich na rôzne veci, na filmovanie a také rôzne zábery, také zaujímavé, keď si chcú spraviť. Tak taký väčší dron, keby sa pohyboval nad vinicou, nad prípadom mojej vinici tých necelých 10 járov, na tých 10 járov, tak by som dokázal z vyššej vrstvy tlačiť vzduch dole, teplejší a tým by sa ten studenší vzduch vyháňal z vinici, aby sa tá vrstva rozmiešávala a tak by som mohol docieliť to, že by sa
že by sa to znížili tie škody mrazom a že by som zachránil vinicu. Ďalším takým známym zariadením je zadažďovanie, postrekovanie vodou. Robí sa to v kritickú noc, malo by sa to začať asi pri teplote 1 stupeň Celzia a tú vodu striekať na vinohrad neustále počas toho, jak klesne tá teplota na nižšiu hodnotu. Čím nižšia hodnota je, tým viacej vody by sme mali aplikovať na ten vinohrad. Vie, že niektoré vinohradníctva využívali také profesionálne na postreky vinohradu postrekovače a roztrekovali do vinohradov vodu. Malo to dva efekty. Ten postrekovač vieme, že veľmi intenzívne víri vzduch a roztrekovaním mokrého materiálu, ktorý sa dostane na listy toho viniča, sa zabraňuje jeho zmrznutiu. A tá voda má určitú teplotu, takže aj ona zachytí ten určitú časť toho mrazu, ale okrem toho sa vytvára aj taká vrstva ľadu, ktorá zabráni tomu, aby zelené časti viniča zamrzli. V prípade malého množstva viničov je metóda, že zakryť tmavou fóliou, vlastne prekryjem celý ten vinič tmavou fóliou a udržím tak vlastne určité plusovú teplotu okolo viniča a zamedzím tomu, aby ten studený vzduch vyžarovaním prenikol na to pletivo a poškodil ho. To je taký, ale to sa nedá zrealizovať vo veľkom vinohrade, ktorý 8-10 járovom vinohrade, to len také má niekto doma niekde pár koreňov, takto by sa mohlo dať zachrániť. Samozrejme, tú fóliu treba tam nechám mu tam 2 dni, čo keď bude mrznúť zajtra. Tú fóliu potom už, keď prídu tie plusové teploty, odtiaľ odložím, aby sa vinič prehriala, aby poškodenie bolo čo najmenšie. No a ako ďalej v našich viniciach? No po daždivom a mokrom počasí ja pristúpim k už spomínanému preventívnemu postreku vinici. U nás v priebehu tohto roka napršalo už 175 mm zrážok, a z toho priebehu mesiaca apríl 69 mm zrážok. Pršalo aj dneska, takže ešte nejaké milimetre pribudnú. Na konci týždňa preto zrealizujem spomínaný preventívny postrek. To predovšetkým použijem kontaktný prípravok Thiovit Jet, polieram VG, zmáčadlo Silvet a listové hnojivo s obsahom bóru. Je viacero tých listových hnojív s obsahom bóru, preto neuvádzam jedno. Preto je tam dôležitý ten bór, lebo podporuje dobré odkvitnutie rastlín a tvorbu plodov. Hnojivo s bórom doporučujem aplikovať na vinič 2-krát do kvetu. Uvedené všetky 4 látky dám do jedného postreku. Dostávam často otázky, že či to majú striekať, môžu dať viacero prípravkov spolu a že či to môžu dať do jedného postreku. Ja som to v minulosti, ešte v minulom roku, keď si spomeniete alebo pozriete staré videá, tam uvádzali, ako to má byť prípravou postrekové látky. Sem strieka napríklad ja budem striekať na konci týždňa, piatok alebo sobotu, odhadujem 50 litrov postreku. Dám si 50 litrov vody a do tejto vody postupne pridám Thiovit Jet, premiešam, polieram VG, premiešam, pridám zmáčadlo, Silvet, premiešam a nakoniec listové hnojivo. Ja mám už odskúšané z minulosti, že Thiovit Jet, polieram VG, zmáčadlo Silvet a listové hnojivo s obsahom bóru nespôsobujú žiadne problémy, nezrazí sa postrek a preto sa môžu miešať navzájom. Treba sa vyvarovať toho, jak som to spomínal v minulosti, že niektorí to robia tak, že dajú si len 10 litrov vody a dajú dokopy prípravky na 50 litrov vody. V takom prípade v tom malom objeme je vysoká koncentrácia jednotlivých týchto látok a vtedy sa vytvára veľký predpoklad na to pri tej vysokej koncentrácie, že by mohli tie postrekové látky navzájom spolu nejako reagovať a mohlo by dôjsť buď vytváraním nejakých zrazenín alebo znižovania účinku týchto postrekov. Preto, keď si zarábate postrek, zarábajte si taký objem, na aký máte podanú postrekovú látku. Čiže keď mám postrekovú na 50 litrov, pripravím 50 litrov a v tých 50 litroch to zarobím, rozmiešam. A v takom prípade sa nemôže nič stať. No a potom si zrealizujem postrek a v tomto prípade sa jedná o kontaktný postrek. Vieme, že minimálne 3 hodiny by mal ten postrek pôsobiť, alebo tak, že mal by byť bez dažďu, aby
aby uschol a aby zapôsobil proti chorobám, proti ktorým je Tiovidžet proti mučnatke a Polieram VG proti prenospore. Toľko na záver. Verím, že tým, ktorým hrozno zostalo, že do budúcna naša ochrana bude účinná a zachránime si ho. A poviem ešte takú prípad z tých minulých rokov, keď mne hrozno zmrzlo. Môžem vám povedať, že spod očiek mi Miller Turga vyhnal nové prúty a úrodu, ktorú som mal, bola nižšia, ale mal som celkom peknú úrodu hrozno aj v takom roku, keď zmrzlo vinič. V tomto roku to zmrzlo troška skorej, ale ja si myslím, že niektoré odrody, keď dobre ošetríte a pristúpite na základe tých uvedených skutočností k tomu, a ošetríte to, povylamujete, tak úrodu budete mať a určite zachránite aj korene. Horšie je to s tými, ktorým zamrzli mladé sadenice. Tam môže byť už problém a môžu tieto niektoré sadenice prísť, pretože tá mladá sadenica, keď prišla tie spodočie, ktoré vyháňali tie hlavné výhonky, zmrzli, neviem, ako sa zachovajú, takže tam môžu nastať určité straty na mladých sadeniciach. Keď máte nejaké skúsenosti a budete vidieť, jak sa vám to vyvíja, treba napísať, poslať fotografie. Mňa to tiež zaujíma, lebo mám už skúsenosti z tých spomenutých rokov, ale vždycky je to trocha nejaké iné a dajú sa nájsť nové myšlienky, lebo takáto záležitosť s meniacou sa klímou v našich podmienkach sa nám môže objavovať veľmi často. Že príde teplé počasie, všetko to vybehne a potom príde zrazu prudké ochladenie. V minulosti sme boli zvyknutí na takéto ochladenie, bolo pred okolo 25. mája na Pankráca, Serváca, Bonifácia, Žofiu a Urbana. Tam prichádzala tá studená vlna studeného vzduchu a spôsobovala škody na viniči. Teraz vidíme, je ešte len začala druhá polovica apríla a mesiac dopredu už tu takéto zmrznutie viničov máme, pretože sme veľmi výrazne posunutí dopredu s vývojom viniča. Skoro až 3,5 týždňa sme boli dopredu. Toto ochladenie to troška spomalí, čiže ten rozostup už nebude taký veľký, ale aj tak je to stále ešte sme veľmi vpredu a toto riziko zmrzania viniča je veľmi vysoké. Ďakujem za pozornosť a prajem vám veľa úspechov vo vašej práci.